Môžete mi vysvetliť, prečo je tu dnes opäť vaša kamarátka a zase mi tvrdí, že je Hankina mama? No pretože ja som Hankina mama. Milan si takéto správanie nezaslúži. A vy ste čo, armáda spásy? Mohli by sme sa porozprávať o tom tvojom šialenom nápade s loďou. Čo mám, Kvetka, prísť s nejakým transparentom, že otec, potrebujem odtiaľto odísť, inak sa tu zblázním? To si nechajme ako poslednú možnosť, dobre? Ak dovolíte, rád by som sa išiel venovať svojim ďalším pacientkám. Pán primár. Mama na prenájom. Už teraz na Vojo a dnes o 17.55 na Markíze.